Ahoj. Prevediem vás touto prezentáciou o digitalizácii medzinárodného obchodu. Možno už máte skúsenosti s digitalizáciou prostredníctvom používania elektronických podpisov a elektronických faktúr. Ak pôsobíte v doprave, možno máte skúsenosti aj s elektronickými CMR. Toto nie sú jediné príklady digitalizovaných dokumentov. Sú aj iné a ďalšie sa vyvíjajú. Prezentácia sa bude zaoberať témou digitalizácie z vyššej úrovne, preto nepôjdem do konkrétnych príkladov. Avšak odkážeme na vynikajúcu štúdiu publikovanú ICC Spojené kráľovstvo s názvom Seizing the Moment – Unleashing the Potential of International Trade, kde si môžete prečítať 16 prípadových štúdií. Ako bude ďalej v prezentácii vysvetlené, Spojené kráľovstvo zohráva mimoriadne dôležitú úlohu vo vývoji digitalizácie medzinárodného obchodu. Jednoducho z toho dôvodu, že približne 75% svetového obchodu je pokrytých dokumentmi podliehajúcimi anglickému právu. Aj preto je ICSE Spojené kráľovstvo tak výrazne zapojené do vývoja štandardov týkajúcich sa digitalizácie medzinárodného obchodu. Program tejto prezentácie je nasledovný. Najprv sa pozrieme na výhody, ktoré digitalizácia prináša, aby sme pochopili, prečo je okolo toho toľko rozruchu a prečo sa oplatí podstúpiť nepochybné úsilie spojené so zmenou existujúcich systémov a postupov. Digitalizácia a digitálna transformácia, je medzi nimi rozdiel a záleží na tom, právne otázky a ich vplyv na digitalizáciu dokumentov. Čo sa vlastne snažíme dosiahnuť? Dôležitosť Mletter, schémy zosúladené z Mletter, ktoré krajiny sú v tomto smere popredu. Nakoniec sa pokúsime vyvodiť niektoré závery týkajúce sa ďalšieho smerovania digitalizácie medzinárodného obchodu. Dobre, poďme začať. Tak prečo je okolo toho toľko rozruchu? Aké výhody môže priniesť digitalizácia medzinárodného obchodu? Keď sa pozrieme na tieto výhody, môžeme oceniť pozitívny ekonomický dopad na medzinárodný obchod. 15% nárast ziskovosti, o 8% kratšie čakanie na hraniciach, transakcie dokončené za 1 hodinu, o 30% nižšie prevádzkové náklady, prenos dát v priebehu sekúnd, o 15 až 20% nižšie náklady na kotvenie, 15% nárast včasného doručenia, 15% nárast včasného doručenia, úspora $300 až $400 na transakciu, 100% odstránenie papierovej logistiky, o 18% nižšie náklady na prepravu, zvýšenie likvidity o 7 dní rýchlejšie. Ak pochybujete o týchto číslach, odporúčam vám dokument ICC, ktorý som už spomínal. Vysvetľujú tiež, prečo sú tieto zmeny úplne nepolitické a preto neexistuje žiadny ekonomický blok ani politický subjekt, ktorý by bol proti týmto zmenám. Je to jedna z veľmi mála oblastí, kde skutočne existuje globálna spolupráca. A navyše, aj keby sa niekto našiel, žiadna krajina by nemohla zabrániť zvyšku sveta, aby z týchto zmien profitoval. Avšak pri zavádzaní nových digitálnych systémov nepochybne existujú výzvy a ťažkosti a vyžadujú si investície. Pozrime sa teraz rýchlo na rozdiel medzi digitalizáciou a digitalizovaním. Existuje rozdiel medzi digitalizáciou a digitalizovaním a je to vôbec dôležité? Oba pojmy sa často používajú, ako by znamenali to isté, ale rozdiel tu je. Digitalizácia je proces premeny papierového dokumentu na digitálny súbor. Digitalizovanie je na druhej strane proces využívania digitalizovaných údajov na premenu manuálnych obchodných procesov prostredníctvom digitálnych technológií. To zahŕňa aj akceptovanie digitálnych podpisov. Predstavte si teda, že konosament bol elektronicky prevedený, aby sa vytvorila digitálna šablóna. Toto je digitalizácia. Tento digitalizovaný konosament sa potom vyplní online a následne sa elektronicky odošle banke na podporu žiadosti o obchodné financovanie. To je namiesto toho, aby sa vyplnil v papierovej forme a poslal poštou do banky. Toto je digitalizácia tohto procesu. Domnievame sa, že digitalizácia v medzinárodnom obchode siaha ďaleko za jednoduchú digitalizáciu dokumentácie. Okrem digitálnych nástrojov a služieb znižujú umelá inteligencia a blockchain prevádzkové, administratívne, komunikačné a marketingové náklady a riziká.
Činnosti, ktoré boli predtým výsadou veľkých spoločností, sú teraz dostupné aj oveľa menším firmám. Podrobný opis týchto možností však presahuje rámec tejto konkrétnej prezentácie. Všetky prezentácie v tomto zozname skladieb však vo väčšej či menšej miere vysvetľujú, ako môžete využiť online nástroje a služby na rozvoj svojho medzinárodného obchodného potenciálu. Stačí si prezrieť almanach exportéra a zistiť, čo je k dispozícii. Odkaz je v popise nižšie. Správne. Späť k právnym aspektom týkajúcim sa digitalizácie a prekladu obchodnej dokumentácie. Uvidíte, že toto rozlíšenie je dôležité, najmä pri zohľadnení príslušného právneho postavenia digitalizovaného dokumentu a prevádzkovej uskutočniteľnosti zapojenia rôznych strán v rôznych právnych jurisdikciách do digitalizovaného procesu. Keďže sme sa už dotkli právneho hľadiska, pozrime sa teraz na kľúčovú právnu otázku, ktorú je potrebné opakovane riešiť. Ako som spomenul na predchádzajúcom slajde, je pravda, že digitalizácia a digitalizovanie možno považovať len za technologické otázky. Avšak právny status digitalizovaných obchodných dokumentov je zásadný. Nemá veľký zmysel digitalizovať dokumenty, ak nemajú rovnaký právny status ako papierové dokumenty. Keďže zákony týkajúce sa obchodnej dokumentácie, nákladných listov, zmeniek, vlastných zmeniek a podobne boli vo veľkej miere napísané v 19. storočí, často sa odvolávajú na vlastníctvo papiera a fyzické podpisy. Preto je na to, aby mali ich digitálne ekvivalenty rovnaké postavenie, potrebné zmeniť viacero zákonov vo viacerých jurisdikciách. To si vyžaduje čas a tiež dôkladné zváženie, ako zabezpečiť, aby digitalizované dokumenty mali rovnaké vlastnosti ako ich papierové náprotivky, najmä pokiaľ ide o pojem vlastníctva dokumentu. Ak sa to nedá dosiahnuť, neexistuje žiadny prínos. V skutočnosti by mohli vzniknúť aj dodatočné náklady spojené s digitalizáciou týchto dokumentov. Čo teda treba urobiť, aby bolo možné digitalizovať obchodnú dokumentáciu? Na ďalšom slajde sa pozrieme na to, čo sa snažíme dosiahnuť. Aby mali digitalizované dokumenty rovnaké postavenie ako ich papierové ekvivalenty, obchodné právo by malo podporovať všetky relevantné aspekty elektronického obchodu. To znamená uznávať papierové aj digitalizované dokumenty ako rovnocenné právne nástroje. V jednotlivých prípadoch však musí ísť buď o jedno alebo o druhé. Nemôžete mať papierový náložný list aj digitalizovaný zároveň. Digitalizované dokumenty musia byť tiež uznávané vo všetkých jurisdikciách, kde sa obchod uskutočňuje. Je to obrovská úloha, ale dobrou správou je, že na nej už viac ako 30 rokov pracuje Komisia OSN pre medzinárodné obchodné právo. Mimoriadne dôležitý je modelový zákon o elektronických prevoditeľných záznamoch z roku 2017. Odkaz na túto inštitúciu nájdete v popise nižšie. Čo je teda MLETR a ako pomáha? Na ďalšom slajde sa na to pozrieme podrobnejšie. Základné princípy MLETR. Podľa tohto modelového zákona sú elektronické ekvivalenty papierových prevoditeľných dokumentov definované ako elektronické prevoditeľné záznamy za podmienok uvedených na tomto slajde. To znamená, že dokument musí obsahovať informácie z papierového dokumentu, identifikovať záznam ako elektronicky prevoditeľný záznam, byť schopný podliehať kontrole a zachovať si svoju integritu. To znamená, že musí byť úplný a nezmenený. A nakoniec musí byť v exkluzívnej kontrole určenej osoby. Zákon tiež stanovuje, že elektronicky prevoditeľný záznam vydaný alebo použitý v zahraničí by nemal byť zbavený právnej účinnosti alebo vymáhateľnosti. Zákon tiež vyžaduje, aby sa na určenie splnenia týchto podmienok použila spoľahlivá metóda, posudzovaná podľa súboru štandardov. Zákon sa tiež snaží riešiť otázku cezhraničnej účinnosti. Ako uvidíme na ďalšom slajde, dobrou správou je, že zákony mnohých krajín sa teraz zosúľaďujú s princípom MLETR. Anglické právo sa tiež používa ako vodítko pre praktickú implementáciu MLETR na národnej úrovni. Úplný zoznam krajín, ktoré prijali MLETR, nájdete na webovej stránke OSN uvedenej na tomto slajde a v popise nižšie.
Ako som už spomenul, prijatie MLTR Spojeným kráľovstvom bolo kľúčovým krokom v akceptácii MLETR, a teda aj v digitalizácii medzinárodného obchodu. Dôvod, prečo bol tento vývoj dôležitý, je ten, že používanie anglického práva dominuje na medzinárodnej úrovni pri medzinárodných obchodných zmluvách, bankovníctve a financiách, námornej doprave a lodiarstve, fúziách a akvizíciách, riešení sporov a medzinárodnej arbitráži. Odhaduje sa, že do roku 2026 alebo 2027 bude väčšina obchodujúcich krajín zosúladená s MLETR. A tu sú moje závery. Digitalizácia medzinárodného obchodu sa v nasledujúcich rokoch exponenciálne rozšíri. To otvorí nové významné obchodné príležitosti, keďže sa zjednoduší medzinárodný obchod a výrazne sa znížia náklady. MLETR poskytuje potrebný právny rámec, ktorý umožňuje tento prechod z papierových systémov a procesov na elektronické. Čím viac krajín sa zosúladí s MLETR, tým väčší bude sieťový efekt. Ďakujem vám, že ste si vypočuli túto prezentáciu a dúfam, že sa mi podarilo presvedčiť vás o výhodách a praktickosti digitalizovaného medzinárodného obchodu. Úprimne verím, že z týchto príležitostí budete môcť čoskoro profitovať aj vy. Ak budete mať kedykoľvek otázky ohľadom digitalizácie medzinárodného obchodu, viete, kde ma môžete kontaktovať. Webové stránky a dokumenty, ktoré som spomenul v tomto videu, sú uvedené nižšie. Dúfam, že ich budete považovať za užitočné a že vám pomôžu realizovať a rozšíriť váš medzinárodný potenciál. Ak ma chcete kontaktovať priamo, neváhajte tak urobiť. Naša webová stránka a moja e-mailová adresa sú na tejto snímke a v popise nižšie. Ak vám toto video pomohlo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála. Pre viac informácií o zvyšovaní vášho potenciálu v medzinárodnom obchode stačí kliknúť na odkaz na odber na obrazovke. Nič to nestojí. Ak si myslíte, že by o to mal záujem niekto, koho poznáte, zdieľajte s ním tento odkaz. A ak ste pripravení na ďalší krok, pozrite si ďalšie video v playliste. Je to prepojené priamo tu.